Prajem vám pekný deň. Zajtra idem na dovolenku na 5 dní do Talianska a rozhodla som sa spontánne, že vám natočím video o tom, ako sa na tú dovolenku zbalím. Nebudem mať kufor, idem letecky a budem mať jedine príručnú batožinu, tak vám ukážem, že čo si beriem so sebou, prečo si to beriem so sebou a jednoducho, ako sa do toho ruksaku zbalím. Šaty sú všeobecne taký vďačný kúsok, pretože nerieši sa, čo sa oblečie na vrch a čo na spodok. Hlavne tým pádom sú aj úsporné, pretože zoberete len tie šaty so sebou. A už len k tomu doľadiť kabelku a hlavne v Taliansku je teplo, takže máme to vyriešené. Outfit číslo 1. No a už len takúto malú kabelku som vybrala, ktorá sa bude hodiť ku všetkým kombináciám, ktoré si beriem so sebou, aby som mala po ruke dôležité veci, ako je mobil, doklady a peniaze. Tieto šaty, teda už je to sukňa v kombinácii s týmto topom, ostáva kabelka, sandále. Jednoducho, keby som sa rozhodla, že už na šaty nemám náladu. No a keďže budem mať so sebou tento top, týmto nohabiciam, môže to byť zaujímavá kombinácia, tieto nohabice sú vyslovene letné, lebo sú také ľahké a sú troška také iné, možno extravagantnejšie. Jednoducho na dovolenku sa podľa mňa hodia a nielen na ňu. A opäť šaty, pohodlné, také mám vôbec všeobecne rada a taká zaujímavosť, tieto šaty mám asi 15 rokov vo svojom šatníku a myslím, že sú stále aktuálne. A opäť podotknem nielen na dovolenku. Kabelka ostáva. V lete materiál zohráva podľa mňa veľmi dôležitú úlohu, aby nám nebolo teplo a tieto šaty sú normálne, že chladivé. Čiže ideálne na možno extrémnejšiu teplotu, lebo v Taliansku je určite teplejšie ako u nás. Kabelka ostáva, sandále tiež. Outfity vybrané, už len kozmetika. Nadávkujem si potrebné množstvo na 5 dní. Do takýchto teglikov nech zbytočne nenosím toho veľa a hlavne ani v podstate nemôžem do toho lietadla. Tak idem to vyskúšať zbaliť do tohto ruksaku. Pridala som ešte šlapky, keď sa náhodou pôjde niekde k vode, bielizeň a plavky a ešte teda pre istotu jeden uterák. Tak poďme sa pozrieť, ako sa mi to tam mestí. Základom je aj dobrá technika skladania, čiže vlastne takéto rolovanie má tú výhodu, že vlastne to oblečenie ostane čo najmenej pokrčené. Čiže zoberieme tieto šaty. Myslím si, že nám ostalo celkom dosť miesta aj na knižku, aj na kozmetiku, aj na prípadné doplnenie z cesty naspäť. Keďže v lietadle vie byť zima, lebo je tam pustená klíma, beriem so sebou aj takúto bundičku a ponožky, aby mi proste na nohy nebola zima, pretože od nôh je to veľmi dôležité, aby bolo teplo. A aby som si nemusela brať ešte tenisky so sebou, lebo tiež by som nemala kam dať. Tak ja si prajem peknú dovolenku a vám prajem krásny deň.